Dneska máme taký špeciálny deň, pretože ak si niektorí z vás pamätáte, ktorí nás sledujete, máme tu zákazníka, ktorý si nechal skenovať V-klasu a máme to teraz hotové, máme to naložené v aute, takže pozerajte na to, stay tuned a majte sa na čo tešiť, bude to mať akože extrémny výtlak, pretože vyzerá to naozaj bombovo. Tešíme sa na to. Zdravíčko, dobrý deň, ak sa máte? Dobre, dobre. No ideme na to. Nechajte nám to tu, dajte nám tak počítam 3/4 hodinku a uvidíte tie čary. Dobre? Dohodnite. Dobre. Majte sa. Kabliky. Vyzerá, že to bude sedieť? Hej. Musí to sedieť. Sedí to jak rýb na šerbel. Teraz to už len poupevňovať, pouchytávať to, čo kde má byť. Podávame tam klipy, aby sa to nepohlo. Je hotovo, vymalované. Tak. Vždycky doporučujem použiť tieto klipy, pretože to drží za mňa lepšie ako suchý zips. My sme si ich takto troška poprepichovali, pretože rukou idú dosť ťažko, takže takto sú poprepichované. Tak, takto. Ho, wow. Sme sa smiali už pred videom, že dneska bude iba jaj. Je to kompletne v prvej rade, v druhej rade, nebraní to absolútne žiadnemu pohybu. To je na milimetre, nie na centimetre. Tak hovorím väčšinou, že na centimeter presne, pretože niekedy ten centimeter tam naozaj akože môže lietať, ale toto je fakt, že na milimeter. Takže